плечі, за рамоплаті і знайшов домова. Так на долі я буду найділені. Добре, дівчата, домова. Thank you.
zbor apostolov. Kto to uzná za svoje, nech sa prihlási na úrade do konca júna roku 1823. Rok Farany. Aj halúzie môžete zobrať. Thank you.
príkazem, že doby ho rozháňajú ľudí, ale takých šikovných, nie? Lenivých. Každý, keď ho si vykolčí, tebe bude mať. 6 rokov nemusíte platiť dane. Čo poviete? Idete? Ja nejdem. Poďte. Takže kresároch, piliť aj šajtároch. Tak poďme do roboty. Ja budem šajtár. No ak ťa vidím, keď ho našajtuješ. Všetko. Ešte hoža.
No dobre, že ste už došli. Kríž, kde máte? Máme tu aj kríž. Chlapi. Nože chyťte. Nech Boh žehná túto zem a všetkých, čo v nej budú žiť. Také ste už došli, tak môžeme sa chytiť aj domy staviať. Chlapi, nože nak vidíme. Každý keľo si vykorčil, tak... Yeah.
česky. Rozšíril se ten národ slovenský. Rozšíril se po tým širom světě. Jak ty včelky na jar po tým květě. Jak ty včelky na jar po tým květě. Bar som a já taky chudobňučky. Sedím si já do svojej chalupky. Popijám si to červené vínko. Až do rána, kým nevíde slnko. Až do rána, kým nevíde slnko.